Je piatok 21. január, na rade sú krátke správy. Prezident Aleksandar Vučić obišiel dnes ráno novú železničnú stanicu India, ktorá sa rekonštruuje v rámci výstavby novej železničnej rýchlotrate v časti Stará Pazova-Nový Sad. Okrem skúšobnej jazdy na novom vlaku obzrel aj novú budovu stanice. Na sociálnej sieti Instagram sa podelil o svoje dojmy. Som veľmi šťastný, že sme dosiahli rekord v Srbsku 181 km za hodinu a to je len skúšobná jazda, vlaky budú premávať rýchlosťou 200 km za hodinu. Rekonštrukcia tejto časti železnice začala v minulom roku. Budova stanice v Indii bola postavená v roku 1883 a už viac desaťročí nebola opravovaná. Teraz sa vymieniali okná, dvere, robila sa nová fasáda, prístrežky, kompletne sa obnovil interiér a upravila sa zeleň v okolí. Plánuje sa aj výstavba nových signalizačno-bezpečnostných a telegraficko-telefónnych objektov a zariadení. Stavebné práce vykonáva ruská spoločnosť RŽD International. Predsedníčka vlády Srbska Ana Brnabičová dnes hovorila s veľvyslankyňou Švédska v Srbsku Anikou Ben-Davidovou o bilaterálnych a ekonomických vzťahoch dvoch štátov, o európskej integrácii Srbska a o spoločných aktivitách v oblasti ochrany životného prostredia. Brnabičová uviedla, že v Srbsku pôsobí okolo 70 švédskych spoločností, ktoré hrajú dôležitú úlohu v raste hospodárstva a v boji proti nezamestnanosti v našej krajine. Svedčia o tom aj ďalšie plány ako rozšírenie spoločností, ako je napríklad IKEA, čo predstavuje aj pozitívny signál na prilákanie nových investícií. Veľvyslankyňa vyhlásila, že Švédsko bude naďalej podporovať vstup Srbska do Európskej únie a bude podporovať aj realizáciu zelenej agendy a zlepšovanie hospodárskej spolupráce. Premiérka Anna Brnabičová sa v útorok 25. januára stretne v sídle Európskej únie v Bruseli s najvyššími predstaviteľmi únie Ursulou von der Leyenovou, Charlesom Michelom a Robertou Metzelovou. Podľa predbežného plánu by sa stretnutie malo začať pracovným obedom, potom sa premiérka stretne s novozvolenou predsedníčkou Európskeho parlamentu Metzelovou a osobitne by sa mala rozprávať aj s komisárom pre rozšírenie Európskej únie Oliverom Varchejom. Jedným z ďalších bodov návštevy je naplánované zasadnutie stabilizačnej a asociačnej rady medzi Srbskom a Európskou úniou. Do Srbska dnes prišla nová zásielka vakcín proti koronavírusu, ktorá bola zabezpečená vďaka tzv. COVAX mechanizmu. V tejto zásielke bolo doručených 100 800 dávok vakcíny AstraZeneca, ktoré ráno pristáli na belehradskom letisku Nikola Tesla, vyhlásili z UNICEFu. Za posledných 10 dní na území Staropazovskej obce bolo zaregistrovaných 1046 nových prípadov nakazenia koronavírusom. Zvýšil sa počet nakazených detí. Počas 10 dní prišlo na prvú prehliadku s podozrením na COVID okolo 500 pacientov, z nich asi 100 detí, ktoré boli testované a každé druhé bolo pozitívne, hovorí doktorka Liliana Pejčová, pediatrička v Starých Bánovciach. Čísla sa začali zväčšovať začiatkom druhého pol roka a očakáva sa, že sa ešte budú zvyšovať. Pacienti majú najväčšie problémy s dýchacími cestami, bolestiami hlavy, malátnosťou alebo zvýšenou teplotou. U detí ide o ľahšie formy ochorenia, len niekoľko bábetok muselo byť hospitalizovaných. Deti podstupujú prehliadky na pediatrii v Starých a Nových Bánovciach a Starej a Novej Pazove. Návštevu dieťaťa treba vopred objednať telefonicky a iba kvôli testovaniu a laboratórnym analýzam sú posielané do COVID-ambulancie. V súvislosti so zhoršujúcou sa situáciou ohľadom koronavírusu sa od pondelka 24. januára mení aj systém vyučovania v Srbsku. Ako bude prebiehať výuka v základnej škole Hrdinu Janka Čmelíka v Starej Pazove, osobne to potvrdil riaditeľ školy Janko Havran. Od pondelka deti na prvom stupni, teda prváci až štvrtáci, idú do školy riadne na priamu výuku každý deň. Žiaci druhého stupňa podstúpia kombinovaný model, teda každá trieda bude rozdelená do dvoch skupín. Jedna skupina prichádza priamo do školy na vyučovanie a v rovnakom čase druhá skupina sleduje rovnakú výuku doma online, čo bude zabezpečené vysielaním cez kamery priamo z každej triedy. Druhý deň sa skupiny vymenia a budú sa takto denne meniť až do odvolania.
Vo Vojvodine v slovenských prostrediach sa už málo kde pestujú stretnutia evanjelickej mládeže. V Starej Pazove také stretnutia fungujú. Z dokladov z ústredného archívu je zrejme, že už pred 100 rokmi sa organizovali krúžky evanjelickej mládeže alebo besedy. Ako vtedy, tak aj dnes cieľom týchto stretnutí mladých ľudí je nasledovanie Ježiša Krista a vnášanie evanjelia do svojho života. V súčasnosti sa na evanjelickej fare v Starej Pazove mládežnícke kamarátenie organizuje každú sobotu, momentálne sa zapája okolo 15 stálych členov a okrem čítania Božieho slova, modlitieb a spevu venujú sa aj iným aktivitám, ako sú napríklad hry, varenie, pečenie či organizovanie rôznych návštev. Staropazovský farár Igor Feldy vyzýva všetkých mladých, aby sa odtrhli na chvíľu od svojich povinností a od počítačov a aby sa pridali do týchto kruhov. Na jednom takomto stretnutí sa zúčastnil aj televízny štáb z Nového Sadu a celý príspevok o staropazovských mládežníkoch si budete môcť pozrieť o týždeň v rámci relácie S vami a pre vás. Kvôli udržaniu stabilných zásob krvi Červený kríž Stará Pazova v spolupráci s Pokrajinským ústavom transfúzie krvi Vojvodiny vyzývajú občanov, aby sa zapojili do ďalšej pravidelnej akcie dobrovoľného darovania krvi, ktorá sa tentoraz uskutoční v nedeľu 23. januára v Novej Pazove v priestoroch základnej školy Rastko Nemani Cvety Sáva, a to v čase od 9. do 13. hodiny. Aké počasie môžeme očakávať cez víkend? V sobotu oblačno, predpoludním slabé sneženie a popoludním možný slabý dážď, no k večeru sa sivé mraky rozplynú a v nedeľu by malo byť väčšinou slnečné počasie, už len s miernou oblačnosťou. Teploty od najnižších hodnôt minus 7 po maximálne 2 stupne. Po obidva dni bude fúkať prevažne vietor zo západu, v sobotu silnejšie, v nedeľu po obede už len slabo. A na záver ešte zaželáme všetko najlepšie k meninám týmto oslávencom. Dnes je to Vincent, zajtra Zora a Alexandra a v nedeľu oslavuje Miloš. Na dnes to bolo z krátkych správ všetko. Príjemný víkend.